Toto je 10 úryvkov z Biblie na tému Veľkej noci. Veľká noc prišla, aby sme mohli mať večný život. Ján 3, 16 až 18. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. Kto verí v neho, nebude odsúdený. Ale ten, kto neverí, už je odsúdený, lebo neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. Veľkonočný baránok prišiel, aby z nás sňal preč naše hriechy. Ján 1, 29. Druhého dňa videl Ján Ježiša, že ide k nemu a povedal: Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Ježiš za nás zomrel ešte vtedy, keď sme neboli dobrí. Rimanom 5, 6 až 10. Lebo Kristus, keď sme ešte boli slabí, ešte za času zomrel za bezbožných. Lebo sotva kto kedy zomrie za spravedlivého. Pretože za dobrého by sa niekto snáď aj odvážil zomrieť. Ale Boh tak dokazuje svoju lásku naproti nám, že keď sme my ešte boli hriešnikmi, Kristus zomrel za nás. A tak tedy je o mnoho istejšie, že teraz, keď sme ospravedlnení jeho krvou, budeme zachránení skrze neho od budúceho hnevu. Lebo ak vtedy, keď sme boli nepriateľmi, boli sme zmierení s Bohom skrze smrť jeho syna, tak je o mnoho istejšie, že súc zmierený budeme spasení jeho životom. Hriech nemohol byť odpustený bez toho, že by Ježiš prelial svoju krv. Židom 9, 22. A skoro všetko sa krvou očisťuje podľa zákona. A bez vyliatia krvi nedeje sa odpustenie. Veľkonočný baránok, ktorý bol vedený na zabitie. Izaiáš 53, 3 až 12. Opovrhnutý bol a opustený od ľudí. Muž bolestí a oboznámený s nemocou. A ako ten, pred ktorým skrývajú tvár. Opovrhnutý a preto sme si ho nevážili. Kým on vzal na seba naše nemoci a niesol naše bolesti. A my sme sa domnievali o ňom, že je ranený a zbitý od Boha a strápený. A on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenia. Zdrtený pre naše neprávosti. Kázeň nášho pokoja bola vzložená na neho a jeho synavicou sme uzdravení. My všetci sme zblúdili ako ovce. Každý z nás sme sa obrátili na svoju vlastnú cestu a Hospodin uvalil na neho neprávosť všetkých nás. Mučili ho a on ponižujúc sa znášal dobrovoľne a neotvoril svojich úst. Vedený bol ako baránok na zabitie a zanemel ako ovca, ktorá zanemie pred tými, ktorí ju strihajú, a neotvoril svojich úst. Vzatý bol z väzby a zo súdu. A čo do jeho pokolenia, ktože ho vyrozpráva? Pretože bol vyťatý zo zeme živých. Pre prestúpenie môjho ľudu bola mu zadaná rana. A dali mu s bezbožnými jeho hrob i s bohatým, keď zomrel ukrutnou smrťou, pretože nespáchal nejaké neprávosti, ani lsti nebolo nikdy v jeho ústach. Ale Hospodinovi sa ľúbilo ho tak zdrtiť a strápiť nemocou, aby, ak jeho duša položí obeť za hriech, videl svoje semeno, bol dlhoveký a to, čo sa ľúbi Hospodinovi, zdarilo sa v jeho ruke. Z námahy svojej duše uvidí výsledok, nasíti sa. Svojou známosťou ospravedlní spravedlivý môj služobník mnohých a ich neprávosti on ponesie. Preto mu dám podiel medzi veľkými a s mocnými deliť bude korisť, pretože vylial svoju dušu na smrť a počítaný bol s priestupníkmi, kým on niesol hriech mnohých a primlúval sa za priestupníkov. Pred veľkonočným vzkriesením nastala smrť. Matúš 27, 33 až 54. A keď prišli na miesto zvané Golgota, čo znamená miesto lebu,
Dali mu piť octu zmiešaného so žlčou a keď ochutnal, nechcel piť. A keď ho ukrižovali, rozdelili si jeho rúcho hodiac los, aby sa naplnilo to, čo povedal prorok: rozdelili si moje rúcho a o môj odev hodili los. A sediac strážili ho tam. A nad jeho hlavu vyložili jeho vinu napísanú: toto je Ježiš, ten kráľ Židov. Vtedy boli ukrižovaní s ním dvaja lotri, jeden z pravej a druhý z ľavej strany. A tí, ktorí chodili pomimo, rúhali sa mu pokyvujúc svojimi hlavami a hovorili: hľa, ty, ktorý boríš chrám a za 3 dní staviaš, pomôž samému sebe, ak si syn Boží, zostup z kríža. Podobne i najvyšší kňazi sa posmievali so zákonníkmi a so staršími a hovorili: iným pomáhala, sám sebe nemôže pomôcť. Je kráľom Izraelovým, nech teraz zostúpi z kríža a uveríme mu. Dúfal v Boha, nech ho teraz vyslobodí, ak ho chce. Veď povedal: som Boží syn. A to isté i lotri, ktorí boli s ním spolu ukrižovaní, utrhali mu. A od 6. hodiny povstala tma na celej zemi až do 9. hodiny. A okolo 9. hodiny zvolal Ježiš veľkým hlasom a povedal: Eli, Eli, lama sabachthani. To je: môj Bože, prečo si ma opustil? A niektorí z tých, ktorí tam stáli, keď to počuli, hovorili: Eliáša volá tento. A hneď bežal jeden z nich, vzal špongiu, naplnil octom, naložil na trsť a napájal ho. Ale ostatní hovorili: nechaj tak, vidzme, či príde Eliáš, aby mu spomohol. Ale Ježiš zase vykríkol veľkým hlasom a vypustil ducha. A hľa, chrámová opona sa roztrhla na dvoje, od vrchu až dolu, a zem sa triasla, skaly sa pukali a hroby sa otvárali a mnohé telá zosnulých svätých vstali a výjdúc z hrobov po jeho zmrtvých staní, vošli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Vtedy stotník a tí, ktorí s ním strážili Ježiša, vidiac zemetrasenie a to, čo sa dialo, báli sa veľmi a hovorili: toto bol naozaj syn Boží. Ani smrť ho nedokázala zadržať v hrobe. Matúš 28, 1 až 10. Potom pozde, na koniec soboty, keď už svítalo na prvý deň týždňa, prišla Mária Magdaléna i tá druhá Mária pozrieť hrob. A hľa, povstalo veľké zemetrasenie, lebo anjel Pánov zostúpiac z neba pristúpil a odvalil kameň od dverí a posadil sa na ňom. A bol na pohľad ako blesk a jeho rúcho bolo biele ako sneh. A od strachu pred ním sa náramne zhrozili strážni a boli ako mŕtvi. A anjel odpovedal a riekol ženám: vy sa nebojte, lebo viem, že Ježiša toho ukrižovaného hľadáte. Niet ho tu, lebo vstal tak, ako povedal. Poďte, pozrite miesto, kde ležal Pán. A idte rýchle a povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych a hľa, predchádza vás do Galileje, tam ho uvidíte. Hľa, povedal som vám to. A výjduc rýchle od hrobu, s bázňou a veľkou radosťou bežali zvestovať jeho učeníkom. A ako tak išli zvestovať jeho učeníkom, tu hľa, Ježiš sa stretol s nimi a povedal: zdravstvujte. A oni pristúpili, chopili sa jeho nôh a klaňali sa mu. Vtedy im povedal Ježiš: nebojte sa, idte, zvestujte mojim bratom, aby odišli do Galileje a tam ma uvidia. Muž, ktorý porazil smrť a má od nej kľúče. Zjavenie 1, 12 až 18. A obrátil som sa, aby som videl hlas, ktorý hovoril so mnou. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietnikov. A v prostredku medzi 7 svietnikmi som videl podobného synovi človeka, oblečeného v dlhom rúchu až po nohy a prepásaného na prsiach zlatým pásom. A jeho hlava a jeho vlasy boli biele ako biela vlna, ako sneh. A jeho oči boli ako plameň ohňa. A jeho nohy boli podobné mosadzi, ako rozžeravenej v peci. A jeho hlas bol ako hlas mnohých vôd. A vo svojej pravej ruke mal 7 hviezd a z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč.
a jeho tvár bola ako slnko, keď svieti vo svojej moci. A keď som ho uvidel, padol som k jeho nohám ako mŕtvy a položil na mňa svoju pravú ruku a povedal mi: Neboj sa, ja som prvý a posledný a ten živý. A bol som mŕtvy, ale hľa, som živý na veky vekov. Amen. A mám kľúče pekla i smrti. Veľká noc sa týka aj nás. Rímanom 8:11. A jestli duch toho, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, prebýva vo vás, tak tedy ten, ktorý vzkriesil Krista Ježiša z mŕtvych, oživí aj vaše smrteľné telá skrze svojho ducha, ktorý prebýva vo vás. Prichádza veľká noc vzkriesenia a vytrhnutia veriacich. 1. Tesaloničanom 4:13-18. Ale nechceme, bratia, aby ste nevedeli o tých, ktorí zosnuli, aby ste sa nermútili ako aj ostatní, ktorí nemajú nádeje. Lebo ak veríme, že Ježiš zomrel i vstal z mŕtvych, tak i Boh tých, ktorí zosnuli, skrze Ježiša privedie s ním. Lebo to vám hovoríme slovom Pánovým, že my živí, ponechaní do príchodu Pánovho, istotne nepredstihneme tých, ktorí zosnuli. Lebo sám Pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Potom my živí, ponechaní, budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch v ústrety Pánovi do povetria. A takto budeme vždycky s Pánom. Takže sa potešujte navzájom týmito slovami. Ak by si chcel e-book zdarma 60 mocných veršov o modlitbe, tak nájdeš link na bezplatné stiahnutie v popise videa. Ak sa ti toto video páčilo, budem vďačný za like, odber alebo zdieľanie, pretože takto môžeš aj ty pomôcť šíriť evanjelium ďalej medzi ľudí.